Dňa 7.12. Národná rada Slovenskej republiky schválila novelu zákona daň z príjmov. Táto novela prináša zásadné zmeny v zdaňovaní na Slovensku. O zásadných zmenách, ktoré nám boli známe v čase, keď bola predložená táto novela do Národnej rady Slovenskej republiky, sme vás už informovali. Takou novou zásadnou zmenou, ktorá bola inkorporovaná do novely v rámci rokovania vo výboroch, je oslobodenie od dane pri predaji podielov. O tej si niečo povieme teraz. Na to, aby sa mohlo toto oslobodenie uplatniť, môže si ho uplatniť slovenský daňový rezident, ale iba právnická osoba, čiže fyzická osoba nie. Potom právnická osoba, ktorá nie je rezidentom Slovenskej republiky, ale ktorá má na území Slovenskej republiky stálu prevádzkareň. Oslobodenie sa môže uplatniť na predaj akcií v Slovenskej akciovej spoločnosti, na predaj podielov v SRO Slovenskej a v komanditnej spoločnosti, ale rovnako sa môže uplatniť aj na predaj podielov v obdobných zahraničných spoločnostiach. Ďalšie podmienky, ktoré musia byť splnené, je, že tento predávajúci, táto spoločnosť, ktorá predáva tento podiel, znáša rizika spojené s vlastníctvom týchto podielov a vykonáva tiež podstatné funkcie. A rovnako má materiálne a personálne zabezpečenie, aby tieto funkcie a rizika mohla znášať, respektíve vykonávať funkcie. Ďalšou podmienkou je, že vlastní najmenej 10% podiel na základnom imaní a potom vlastní tento podiel minimálne 24 po sebe následujúcich kalendárnych mesiacov od dňa nadobudnutia tohto podielu. Novela definuje, čo je deň nadobudnutia podielu. Pri peňažnom vklade je to splatenie peňažného vkladu, pri nepeňažnom vklade je to splatenie nepeňažného vkladu, pri obstarávaní akcií je to deň zápisu do evidencie v centrálnom depozitári a pri obstarávaní obchodného podielu je to deň účinnosti zmluvy o prevode obchodného podielu. Pri zlúčení, tak je to deň zápisu zlúčenia, respektíve splynutia alebo rozdelenia do obchodného registra. To znamená, že v prípade, ak máme štruktúru, kde materská spoločnosť A vlastní podiel v dcerskej spoločnosti B a táto vlastní podiel v spoločnosti C a spoločnosť B sa zlúči do matky, tak deň, kedy nadobudla matka podiel v spoločnosti C je deň zápisu tohto zlúčenia. Čiže sa disregarduje doba, kedy vlastní tá spoločnosť B podiel spoločnosti C. Dôležité je si uvedomiť, čo hovorí prechodné ustanovenie. Prechodné ustanovenie hovorí, že táto 24-mesačná doba sa začína počítať najskôr od 1.1.2018. To znamená, že ak máme nejakú spoločnosť, ktorá vlastní podiel v inej spoločnosti, napríklad od 1.1.2016 a predáva tento podiel 1.7.2018, tak aj keď reálne vlastní tento podiel 2,5 roka, tak pre účely uplatnenia tohto oslobodenia ho vlastní iba pol roka. Čiže najskôr sa môže uplatniť toto oslobodenie pri predaji od 1.1.2020. Poslednou podmienkou, ktorá musí byť splnená, je, že predávajúci nie je v likvidácii a spoločnosti, na ktorých sa podiel predáva, nesmú byť v likvidácii, v konkurze alebo v reštrukturalizácii.